Sledovali ste spravodajský blog Hlohovskej televízie. V ďalšom programe vysielania si môžete pozrieť zaujímavé cestopisy a dokumentárne filmy. Dovidenia na budúce. Na Nitrianskej ceste pribudol nový deliaci ostrovček. V Hlohovci sa pokúsili o rekord účastníkov v behu. Boli sme na výstave malých dielok s plodov jesene. Aj tento rok si kuchári zmerali sily vo varení gulášu. Boli sme na besede s nevidiacim knihovníkom. Hlohovec je o malý krok bližšie k väčšej bezpečnosti chodcov počas cestnej premávky. Deliaci ostrovček pribudol na hlavnom ťahu mestom Hlohovec medzi sídliskom na Nitrianskej ulici a obchodným reťazcom, čím sa zvýšila bezpečnosť chodcov. Realizácia celého diela zahŕňala okrem deliaceho ostrovčeka i nasvietený bezbariérový priechod pre chodcov a spevnené plochy. Hotovú stavbu dodávateľ odovzdal mestu 10. októbra za účasti zástupcov mesta a predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Tento ostrovček je zatiaľ symbolickú stavbu na tomto veľmi dôležitom ťahu Hlohovcom a ukazuje to, že sme pripravení spolupracovať na úrovni mesto-kraj alebo kraj-mesto a na tomto ťahu budú musieť pribúdať ďalšie stavby. K zefektívneniu dopravy na hlavnom ťahu Hlohovcom by pomohol i kruhový objazd na križovatke pri mestskom cintoríne. U nás na odbore dopravy sa tým zaoberáme. Prioritou je most alebo druhý ťah Hlohovcom a potom sú takéto, nazvime to, že menšie realizačné stavby, čiže začíname od tej najmenšej a ak sa dohodneme opäť na linke mesto kraj alebo kraj mesto, tak aj táto stavba, ktorá prispieva k lepšej priechodnosti, respektíve bezpečnosti, bude realizovaná. Mesto Hlohovec v priebehu októbra odovzdá trnavskému županovi podkladové materiály celkového dopravného modelu v meste a pripravuje sa podpísanie memoranda o spolupráci na riešenie zložitej dopravnej situácie a druhého mosta. Výstavba bezbariérového priechodu pre chodcov v celom rozsahu si vyžiadala finančné prostriedky vo výške 27 417 eur a bola realizovaná za plynulej dopravy. Deliaci ostrovček neskôr prejde do majetku Trnavského samosprávneho kraja. My sme zabezpečili realizáciu celého prechodu, vrátanie toho ostrovčeka, ktorý ale už je v telese cesty v Vúckarskej a Vúcka túto časť investície preplatí. Zvolili sme tento prístup preto, aby sme zrýchlili tú výstavbu. Posilujeme bezpečnosť na tomto hlavnom ťahu, pretože už sme v predchádzajúcom období nasvietili viacero prechodov na Nitrianskej a na SMP. Nielen tento malý ostrovček, ale aj tá spolupráca na riešenie druhého ťahu mestom druhého mosta je dôkaz, že tá spolupráca medzi mestom a Vúckou funguje, pokiaľ na obidvoch stranách tie organizácie alebo mesta aj Vúcku reprezentujú ľudia, ktorí spolupracovať chcú a verím, že ten politický záväzok župana stihne naplniť vo svojom volebnom období, ktoré sa končí o 4 roky. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. K zdravej generácii prispieva najmä pohyb a k nemu motivovalo i športové podujatie na Hlohovskej základnej škole. Rozhýbme Hlohovec pohybom. To bolo heslo športového podujatia, ktoré sa konalo 4. oktobra v priestoroch základnej školy Arpáda Felcana a zapojilo do aktivít nielen školákov, ale i verejnosť. Cieľom tohto podujatia je, aby sme rozhýbali Hlohovec, aby sme prizvali čo najviac detí, účastníkov, materských škôl, základných škôl, stredných škôl, verejnosti, lebo sme školou otvorenou. Chceme vychovávať zdravú generáciu nášho Hlohovca a ďalším cieľom tohto podujatia je, aby sme vytvorili prvotný rekord účastníkov a prvotný rekord odbehnutých metrov. Ja som veľmi nadšený a ako mi hovoria mnohí, či sa mi splnil cieľ. Áno, áno, je to prvá atletická dráha v okrese, pekná, výborná, každému prístupná a som rád, že sa nám plní, by som povedal, naše želanie. Aby na tejto atletické dráhe dneska bežalo okolo 1000 ľudí. Už máme odbehnutých 500 a veríme, že do večera, keď tu budeme čakať na každého jedného, že tých 1000 naplníme. Novú tartanovú dráhu pokrstil behom i slovenský šprinter Jan Volko, ktorý o 2 roky bude reprezentovať našu krajinu na olympiáde.
Ja veľmi rád chodím na takéto podujatia, obzvlášť keď sa otvárajú štadióny a ešte k tomu, že tu môžu decka behať. Myslím si, že každé dieťa, ktoré baví ten šport a možno raz nikdy nedosiahne nejaké extrémne výkony, ale proste aspoň to, že sa hýbe, to, že ho baví, že má z toho radosť, je častokrát podstatnejšie ako tie výkony. Každý účastník športového podujatia odbehol jedno symbolické kolo o dĺžke 300 metrov. Behala som celé kolečko, našťastie mi stačil dých a rada športujem. Dnešný deň bol super, lebo sme sa proste zabavili športom. Nesedeli sme iba v škole, sme proste športovali a užili sme si veľa zábavy. Rád športujem preto, aby som bol zdravý a preto, lebo ma to baví. Jednou z aktivít bola i streľba pod dohľadom bývalého slovenského reprezentanta v biatlone Dušana Šimočka, ktorý bol milo prekvapený zo zručnosti v streľbe hlohovských detí. Som vytvoril projekt, ktorý podporuje biatlon v týchto jednotlivých mestách a prostredníctvom laserových pušiek môžeme aj vykonávať tento šport na prvom stupni základných škôl. A samozrejme, chceli by sme niečo tohoto typu priniesť aj do Hlohovca a zapojiť do toho všetky základné školy. Nakoniec sa organizátorom podarilo aspoň šťastie rozhýbať Hlohovec a do behu sa zapojilo 1258 účastníkov, čo bolo spolu 377 400 nabehaných metrov. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Ani tohtoročná jeseň nešetrila pestrosťou a spolu s detskou fantáziou vznikla pekná výstava. Jesenné obdobie je pre rôznorodosť a farebnosť inšpiráciou nielen pre fotografov i maliarov, ale dokáže podporiť aj detskú tvorivosť. Dôkazom je i výstavka malých dielok z plodov jesene, ktorú už tretí rok pripravila vo svojich priestoroch základná škola Vilka Šuleka v Hlohovskej miestnej časti Šulekovo. Cieľom je, aby deti sa naučili prezentovať, aby byť pyšní na výsledky svojej práce, aby sa naučili vlastne všetko z tej prírody vnímať a pretvárať to tak, aby im to robilo radosť, aby to urobilo radosť aj všetkým ostatným ľuďom, aj verejnosti. Preto sme aj túto výstavu otvorili aj verejnosti a spojili sme to aj s výstavkou ovocinárov a zahradkárov. Urobili sme rodinku z tekvičiek od pani riaditeľky. S tatom sme urobili ježka a použili sme tam gaštany, z toho sme urobili také huseničky. Potom sme to ozdobili šiškami a tato už dokončil toho strašiaka. Ja som vyrobil toto z indickej uhorky stonožku a dali sme jej názov Vlastnými druháci. Jeseniada, ako túto výstavku organizátori nazvali, bola inšpiráciou i pre malých škôlkárov a ich učiteľky. Prístupná bola i širokej verejnosti. Vďaka tejto výstave sa tiež darí prehlbovať spoluprácu rodiny a školy. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Navariť výborný guláš je skutočné umenie. Hlohovčania si aj tento rok zmerali sily v jeho varení na súťaži. Hlohovecký cech vinárov zorganizoval už po 9. krát začiatkom októbra na Vieche Jaštier tradičnú súťaž vo varení gulášu. Celá súťaž samozrejme prebieha pod taktovkou dobrej nálady, lebo základ dobrého gulášu je dobrá nálada, dobrá partia a prebieha pod veľkým dohľadom dozoru ulice Kapitána Nálepku, ktorá sa stará o to, aby jednoducho boli ingrediencie a všetko dané do gulášu tak, ako majú byť. V zmysle toho, keby sa došla nejaká hygienická kontrol, aby to splnilo hygienické kategórie a jednoducho, keď niekoho s tým gulášom ponúknu, aby sa nemusel hanbiť alebo báť toho, že skončí na nejakom infekčnom oddelení. Súťaže sa tento rok zúčastnilo 13 tímov, ktoré neodradil ani nepríjemný vietor. Dobrá partia tu je, dobrý tím mám, to, nemá to chybu, až na ten vetriček. Dneska to bolo trošku náročné, kvôli tomu počasiu fúka trošku silný vietor, ale inak je to výborná atmosféra. Výborne, fúka síce vietor, ale je tu výborná atmosféra, super, slnečko svieti. Najchutnejšie guláše boli odmenené. Tohto ročníku sme si dali ocenenie 4 a to bude zlatý guláš, strieborný guláš, bronzový guláš a z týchto vznikne šampión gulášov dnešného ročníka, 9. ročníka jaštierského gulášu.
Ako sa vám dnes varil guláš? Perfektne. Sme veľmi spokojní s výsledkom a sme veľmi spokojní aj s priebehom. Aké máte zatiaľ pocity, ako sa vám teda darilo? Nám chutí veľmi a to, ako bude chutiť po rote, to už je na nich. Myslím, že sa darilo dobre, počasie bolo dobre objednané, trošku bolo veterno, ale myslím, že sme to zvládli aj s ingredienciami, so všetkým. Uvidím, aká bude porota, ako skončíme ináč. Nejde to o to, či vyhráme, ale že sme sa zúčastnili. Na treťom mieste sa umiestnil tým golfisti, na druhom tým Siví vlci a prvú priečku obsadil Kobra tým. Titul šampióna si vyslúžil tým Uličníci. Ak si aj vy túžite zmerať sily vo varení gulášu, organizátori vás už teraz pozývajú zapojiť sa do súťaže na jej budúci 10. ročník. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. Deti si mohli vyskúšať pocity nevidiacich ľudí a zoznámiť sa s pomôckami, ktoré im pomáhajú v každodennom živote. Hlohovskí školáci sa začiatkom októbra stretli s nevidiacim knihovníkom z Trnavskej knižnice Juliusom Bartekom, ktorý sa formou besied snaží rozvíjať empatiu u detí pri kontakte s osobami so zdravotným postihnutím. Besedy nesú názov Žijú medzi nami. Robíme tie besedy aj najmä kvôli tomu, kvôli takej osvete, pretože mnohé tie deti nevidiaceho ešte ani nestretli, ani na ulici, ani nikde v živote, aby sa nepozerali na nevidiacich ako na nejaké zvláštne individuá alebo také rarity, ale že sú to takí bežní ľudia, ktorí len občas potrebujú nejakú pomoc na ulici, niekde previesť ho alebo tak. Deti si sami mohli vyskúšať pocity nevidiaceho, ako číta a píše. Pomôcky, ktoré zdravotne postihnutí ľudia potrebujú k životu, ich veľmi zaujímali. Tie deti sú také veľmi živé, že čím sú mladšie, tým majú väčší záujem o tieto besedy a najmä živo reagujú na to, keď im na konci tej besedy píšeme v bodovom písme ich krstné mená a pritom im prikladáme color test na pomocku na rozpoznávanie farieb, na oblečenie alebo na vlasy a môžu potom aj na vlastné uši počuť ten hlasový výstup toho color testu, že im povie, že akú farbu má to ich oblečenie alebo vlasy. Antrapitová šedá. Naučiť sa fungovať v každodennom živote bez zraku je ťažké pre každého. Horšie to však zvládajú ľudia, ktorí o zrak prišli náhle. Keď človek príde o zrak v dospelom veku, tak je mnohokrát šokovaný z toho a stáva sa, že rok, dva sedí doma a nerobí so sebou nič, až potom sa dostane na nejaký kurz priestorovej orientácie alebo na iné kurzy, ktoré robíme v našej organizácii Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Ale ja mám toto postihnutie od narodenia, takže mám to paradoxne jednoduchšie. Moja diagnóza je degenerácia sietnice, takže keď som bol malý, tak som videl lepšie, ale nie úplne. Teraz vidím horšie, lebo to človek postupne stráca zrak, prípadne ho môže úplne stratiť. Bral som to vždy ako takú prirodzenú súčasť môjho života. Julius Bartek pracuje v Trnavskej knižnici Juraja Fandliho na oddelení pre nevidiacich a napriek svojmu ťažkému životnému osudu sa snaží pomáhať i iným. Za svoju prácu bol ocenený i Trnavským samosprávnym krajom. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Vítajte pri novom vydaní správ Hlohovskej televízie. Októbrový týždeň priniesol zaujímavé udalosti v našom meste. Prajem vám príjemné sledovanie.